Možno by som chcel povedať aj za naše komunity, alebo aj, neviem, v prvom rade za seba, že ak zažili niekedy ľudia, ktorí majú iný životný príbeh, zažívali v cirkvi, alebo zažívajú v cirkvi nejaké odmietanie, alebo proste nejakú posudzovanie, alebo nejakú krivdu, alebo zneužívanie, alebo čokoľvek, že mi to je naozaj ľúto. A že by asi bolo potrebné povedať, že prepáčte, alebo vďaka za vašu cestu, vytrvalosť. Rovnako aj také povzbudenie možno pre našich ľudí, aby sme sa nebáli, aby sme boli cirkvou inkluzívnou, o ktorej hovorí pápež František, nie exkluzívnou, ktorá vylúčuje, ale ktorá prijíma. To sú všetko moje sny.